Volám sa Dušan Vachov, pracujem ako vodič na rybárovej farme. Tento rok sme zakúpili nový stroj Agrifac. Máme na ňom urobených už okolo 5000 hektárov. Je to výborný stroj. Vynikajúce vlastnosti má podvozok, odpružené perovanie, vynikajúce vzduchové. Strieka sa s tým dobre, je to mašina pohodlná, veľmi výkonná. Má široký záber 36 metrov. Má to krátky polomer otáčania, dá sa s tým skoro na mieste otočiť. Ovládanie ventilov dotykovej obrazovky je vynikajúca vec. Nemusíme vyskakovať z kabiny von, natáčať ručne. To je veľká výhoda. Rýchle plnenie nádrže. Dá sa vysunúť podvozok, dvihnúť, rozšíriť, náprava sa dá veľa. No, veľká výhoda je automatického mazenia. Nemusíme chodiť mazničkou okolo celého stroja. Je tam síce pár mazniček na ramenách, no ale to každý týden 2-3 krát sa premaže a to vydrží zase. A vynikajúci servis je, keď zavoláme za pol hodinu alebo za hodinu sú u nás. Potrebujeme, vyskúšame, opravíme, čo potrebujeme. A to by tak bolo všetko.